Z nevinného obdivu známej osobnosti sa stáva nekontrolovateľná posadnutosť. Nepochybne bol presvedčený o tom, že v nebi sa znova spoja, pretože sú si súdení. Ktorá prekračuje hranice normálnosti. Vykazoval neprimerané správanie. Stalo sa to priamo na pódiu. Psychický svet páchateľov a ich obetí vám priblíži dokumentárna séria Posadnutý celebritou. Kristýna Grimmy. V premiére v útorok o 21:05 na Dvojke.